Ako tak pozerám na vás do hľadiska, tak mi je jasné, že fascinujúce oslovenie od McJay je vlastne oslovením, ktoré sa týka mnohých z vás. Nevidím tu veľa ľudí, ktorí by mali strieborné hlavy. Ale napriek tomu sa vás pokúsim presvedčiť a práve preto, že téma aktívneho starnutia nie je iba nejaká prázdna škrupina a že je to téma, ktorá sa týka aj vás, ktorí sú v tom veku prázdnoty okolo 20-ky alebo 30-ky. Najprv dovolte, aby som vám predostrela taký obraz, ktorý vidím často pred očami. Svietiaci monitor, na stole hrba slovníkov. Ak poznáte Michaela Bulgakova a jeho román Majstra a Margareta, alebo napríklad Solženicynov román Rakovina, alebo Stepného vlka od Hermana Hesseho, a ak ste čítali tieto knihy po slovensky, potom ste ich asi čítali v jej preklade. Teraz má na stole nový text. Je to román maďarského autora, takej hviezdy súčasnej maďarskej literatúry, Szilárda Borbélyho. Je to približne 200 preklad tejto osoby. Má ho napísaný väčším písmom, ten originál, aby naň dovidela. Na vozičku, na ktorom sedí, má položené dva vankuše, aby dočiahla na klávesnicu. Má totiž 90 rokov. Kdeže sedenie na lavičke a vyhrievanie sa na slniečku zažíva trochu inú jeseň života, ako hovoríme. Mám tohto človeka veľmi blízko pri sebe, lebo je to moja mama. Tak. Možno sa vám bude zdať, že a v duchu si poviete, že dobre, ale toto je taký atypický príklad, ale ja sa vám pokúsim ukázať, že je to vlastne osoba, ktorá stelesňuje čoraz silnejší trend v našej spoločnosti. V prvom rade z demografického hľadiska určite nie je pre vás neznámou skutočnosť, že naša populácia starne, ale možno si nie všetci z vás uvedomujú neuveriteľnú vec, že v priebehu nastávajúcich 10 ročí sa zmeníme z krajiny, ktorá mala jedno z najmladších obyvateľstiev na jednu z najstarších krajín v Európskej únii. Tieto trendy sú nezvratné. Žijeme dlhšie, rodí sa u nás menej detí a nie sme veľmi vítanou destináciou pre migrantov. To znamená, že približne okolo roku 2050 až tretina ľudí, ktorí žijú na Slovensku, budú mať viac ako 65 rokov, čiže budú sa nachádzať vo veku, ktorý dnes pokladáme za hlboko dôchodcovský penzijný vek. Samozrejme, tento vývoj prináša niektoré nečakané účinky, nezamýšľané efekty. Jedným z nich je dobre známe a často diskutované rastúce zaťaženie produktívnej populácie. Keď sa pozriete na túto prudko stúpajúcu krivku, tak z nej môžeme odčítať, že na 100 osôb v produktívnom veku dnes pripadá zhruba 52 ľudí v predproduktívnom, čiže mladšom, a v poproduktívnom, čiže staršom veku, ale o niekoľko 10 ročí už bude pomer 100-100. To samozrejme vyvoláva rozličné obavy, otázky toho typu, či nám neskolabuje dôchodkový systém, či vôbec dokážeme nejakým spôsobom zabezpečiť dôstojné podmienky pre ľudí vo vyššom veku. Ja som však vybrala príklad mojej mamy preto, aby som sa spolu s vami pozrela na tento problém z trochu inej perspektívy. Aby sme si položili otázku, ktorú si v našej spoločnosti veľmi často nekladieme. A to je otázka, aký je vlastne potenciál starších ľudí a či ho dostatočne využívame. Podľa indexu aktívneho starnutia, čo je taký metodologický nástroj, ktorý bol vyvinutý vedcami, a ktorý používa Európska komisia, sa Slovensko nachádza úplne na spodku Európskej únie. V našej blízkosti je už iba Poľsko, Maďarsko a Grécko a vysoko nad nami sa tyčia krajiny ako napríklad Švédsko alebo Veľká Británia, Fínsko, Írsko. Zaostávame vo využívaní potenciálu starších ľudí a to vo všetkých kľúčových oblastiach.
To znamená, že je menej starších ľudí u nás zamestnaných, ako je v priemere Európskej únie, že menej udržiavame zdravý a nezávislý život. Ďalej, že sú naši starší ľudia menej prítomní vo verejnom priestore, ako dobrovoľníci, ľudia, ktorí sa zúčastňujú na riešení problémov svojej obce, mesta a tak ďalej. A dokonca aj to, že máme vlastne menej vytvorené, horšie vytvorené podmienky preto, aby ľudia mohli aktívne starnúť. Asi budete so mnou súhlasiť, že to nie je veľmi dobrá kombinácia, rýchle populačné starnutie, kombinované vlastne s nedostatočným využívaním tohto potenciálu, ktorý sa v starších ľuďoch skrýva. Je to obrovská výzva pre našu spoločnosť a pozor na to, nie je to výzva predovšetkým ekonomická, je to výzva sociokultúrna. My sme totiž taká krajina, ktorá potrebuje dosť zásadne zmeniť svoje stereotypné uvažovanie o veku a zmeniť aj spôsoby správania. Uvediem vám niektoré príklady, ktoré ukazujú medzinárodné výskumy a medzinárodné porovnanie. Taký prvá skutočnosť, veľmi zarážajúca. Ľudia na Slovensku majú pocit, že staroba sa začína strašne skoro. Skôr ako človek dosiahne 58 rokov, je podľa verejnej mienky na Slovensku už pokladaný za starého. Pozrite sa, to je ten červený stĺpček, pozrite sa na Holandsko, tam majú ľudia pocit, že staroba sa začína okolo 70-ky. Nejde iba o tieto abstraktné čísla, ale ide aj o to, že ľudia na Slovensku v porovnaní s priemerom Európskej únie majú pocit, že starší ľudia v našej spoločnosti sú menším prínosom, že menej znamenajú, menej dôležitú rolu plnia v oblasti ekonomiky, politiky, vo svojej obci, meste a dokonca aj v tom tradičnom priestore, ktorý naša kultúra vyznáva, a to je priestor rodiny. A čo je ešte horšie, väčšina ľudí na Slovensku má pocit, že takto to je normálne, že to netreba meniť. Že úloha starších ľudí v našej spoločnosti vlastne by nemala byť silnejšia. Čiže my vlastne ako by sme vyznávali taký model, ktorý v 60. rokoch bol dosť populárny, napríklad v americkej sociológii, kde sa o starobe hovorilo ako o tzv. Bezrolovej role. To znamená, že vtedy sa hovorilo o tom, že je primerané, aby sa starší ľudia, proste ľudia, ako im pribúdajú roky, postupne sťahovali z verejného života a uzatvárali sa väčšmi do súkromia. Tak toto je prístup, ktorý je v úplnom protiklade k tomu, o čom budem teraz hovoriť, a aj k trendu, ku ktorému sa prikláňajú tie európske krajiny, ale nielen európske, ktoré sú už pred nami, a to je vlastne osvojenie si konceptu aktívneho starnutia. Je to pre nás, pre všetkých, veľmi dôležité, a keď hovorím o nás, tak nemyslím iba na nás ako na jednotlivcov, na každého z nás, lebo sa to týka každého z nás, ale myslím aj na tých z nás, ktorí sú buď budúci, alebo už terajší manažéri, riadiaci pracovníci, ľudia z médií, učitelia, takisto samozrejme verejní činitelia, politici, mienkotvorné osobnosti. Čo vlastne môžeme urobiť na to, aby sme zmenili tento prístup k svojmu veku, aj k nášmu veku? Tých bodov obratu je viacero, ale ja sa sústredím na 4 z nich. Prvý sa týka oblasti práce, trhu práce, zamestnanosti. Aj keď sa vám to možno bude zdať také paradoxné, keď si zoberieme do úvahy, že dnes máme na Slovensku vysokú nezamestnanosť, a keď si aj uvedomíme, že nedávno sme zvyšovali vek odchodu do dôchodku, napriek tomu je úplne evidentné, že v budúcnosti bude nevyhnutné, aby ľudia pracovali dlhšie. Jednoducho na pracovnom trhu bude potrebné mať viac ľudí aj so šedinami. Na to, aby sa to mohlo stať a aby to nebolo iba pod tlakom nejakej núdze, aby to bolo niečo, čo je veľmi nepríjemné a strastiplné, potrebujeme oveľa väčšmi dbať na udržiavanie a posilňovanie svojej pracovnej schopnosti, aby sme vedeli, chceli a samozrejme aj mohli dlhšie pracovať. To znamená
obrovskú výzvu predovšetkým pre zamestnávateľov, ktorí sa budú musieť oveľa väčšmi zamyslieť nad tým, či dokážu a čo by mohli urobiť preto, aby vytvorili prostredie, ktoré je väčšmi otvorené a väčšmi citlivé voči ľuďom, zamestnancom každého veku. Tých opatrení, ktoré sa dajú urobiť, je veľmi veľa. Ja som tu vybrala iba niektoré z nich. Predovšetkým musíme dať týmto ľuďom šancu, aby sa ďalej vzdelávali, zdokonalovali si kvalifikáciu aj po 50-ke. Musíme sa zamyslieť nad tým, čo sa dá urobiť s pracovným časom. Či nie je možné zaviesť viac pružného pracovného času, umožniť ľuďom pracovať na skrátený pracovný čas, tam, kde je to možné pracovať z domu, proste vniesť do toho viac flexibility. Do akej miery využívame možnosť zmeny obsahu práce starších ľudí, tak, aby mohli väčšmi odovzdávať svoje skúsenosti? A čo robíme preto, aby sa zmenili aj ergonomické podmienky na pracovisku, aby boli primeranejšie starším ľuďom? Znie to trošku ako taká hudba budúcnosti, lebo keď sa pozriete na tieto čísla, tak z nich vidíte, že na Slovensku drvivá väčšina firiem a zamestnávateľských inštitúcií vlastne ešte týmto smerom neuvažuje. V podstate iba štvrtina inštitúcií poskytuje ľuďom po 50-ke možnosť ďalšieho vzdelávania. A tie ďalšie čísla sú ešte nižšie. Samozrejme, zamestnávateľov v tom nemožno nechať samých. Je to aj záležitosť štátu, je to záležitosť vyzvihnutia tejto priority, motivácie, aj finančnej motivácie, proste toho, aby sme tu uskutočnili v tom prostredí na trhu práce nejaký obrat. Druhý dôležitý zlom, ktorý by mal nastať, sa týka prístupu k vzdelávaniu. My na Slovensku máme stále tendenciu obmedzovať to obdobie vzdelávania do obdobia mladosti a toho klasického štúdia. A aj v porovnaní s inými európskymi krajinami sme na tom veľmi zle, pokiaľ ide o celoživotné vzdelávanie. To sa týka slabej vybudovanosti inštitúcií, ktoré ho poskytujú. Máme tu samozrejme univerzity tretieho veku, ale v nedostatočnom rozsahu už dnes ani nenapĺňa vlastne potreby a záujem ľudí. Štát vkladá veľmi málo peňazí do celoživotného vzdelávania, ale problém je aj v tom, že my ako jednotlivci a ako občania máme pocit, že vlastne od istého veku nemá už význam držať krok s domov a vzdelávať sa, že je to skôr záležitosť tých mladších ľudí. No ako sme videli, odráža sa to aj na prístupe zamestnávateľov, ktorí vlastne pokladajú investíciu do vzdelávania ľudí po 50-ke mnohí za zbytočný luxus a zbytočne vyhodené peniaze. Tretia kľúčová oblasť sa týka nášho zdravia. Tvrdé fakty hovoria veľmi veľa. Uvediem také dva kľúčové demografické údaje. Jeden hovorí o strednej dĺžke života, to je to, o čom často hovoríme a počujeme, že sa postupne na Slovensku zvyšuje. V súčasnosti je to vlastne iba, ale viac ako v minulosti, necelých 72 rokov pre mužov a 79 rokov pre ženy. Ale ten druhý ukazovateľ, o ktorom sa hovorí menej a ktorý je veľmi kľúčový, sa týka toho, akú šancu máme, aby sme zažili čo najviac rokov života v zdraví. A tu je situácia na Slovensku doslova katastrofálna, lebo približne vo veku 52 rokov dnešná generácia vlastne sa dostane do situácie, že to zdravie už nebude dostačujúce na to, aby mohli naplno fungovať v spoločnosti. Sú to najhoršie čísla v celej Európskej únii. Vidíte, že je tam potom vlastne veľa rokov, ktoré ostávajú mužom a ešte viac ženám na to, aby vlastne strávili život s obmedzenými nejakými zdravotnými dispozíciami. Len tak na porovnanie, Švédsko, ktoré sa nachádza niekde na tom druhom pole, nie len so strednou dĺžkou života, ale s o 20 rokov dlhšou dobou života v zdraví. Čo sa za týmto všetkým skrýva? Je dnes veľmi bežné kriticky sa vyjadrovať na tému nášho zdravotníctva, ale to gro
ten najväčší kľúč k zdravšiemu životu máme vlastne v rukách my sami. Týka sa toho, že aj v týchto ukazovateľoch naozaj nie sme dobrí. Potrebujeme napríklad väčšmi sa hýbať, ako ľudia tuto na tomto obrázku, alebo ako môj predrečník, ktorý hrá badminton. Potrebujeme strážiť svoju váhu. Ľudí s nadmernou váhou a obezitou je na Slovensku mimoriadne veľa. Zdravé stravovanie a tak ďalej. Všetky tie veci, o ktorých sa dnes trošku viac hovorí, ale ešte stále nepatria dostatočne k životnému štýlu. Je vám jasné, že nehovorím o veci, že o týchto veciach nehovorím preto, lebo to majú robiť iba ľudia, ktorí sú seniori. V podstate začať sa starať o svoje zdravie vtedy, keď je už vážne nalomené, je neskoro. Týka sa to všetkých z nás. A napokon štvrtá oblasť, veľmi dôležitá, sa týka účasti starších ľudí na živote spoločnosti. Napríklad v role dobrovoľníkov alebo občiansky angažovaných ľudí. V tomto znovu sme niekde úplne pozadu oproti ostatným krajinám, najmä toho vyspelého sveta, ktorý má väčší kus demokracie za sebou ako my. U nás vlastne panuje také presvedčenie, že v tom produktívnom veku sa predovšetkým má človek dosť, keď sa postará o rodinu a keď robí dobre svoju robotu. A možno potom neskoršie, keď už bude na dôchodku a bude mať viac času, bude sa môcť venovať aj dobrovoľníctvu. Lenže ono to tak nefunguje. Takýto zázračný prútik vlastne neexistuje a ukazuje sa, že ľudia, ktorí si neosvojili aktívnejší prístup k životu skôr, predovšetkým v tom formatívnom období mladosti, už potom neskôršie dosť ťažko nabehnú na úplne iný spôsob správania. Ja by som tu rada spomenula tri príklady seniorov, ktorí predstavujú v tomto výnimku a keďže sme v Bratislave, tak to budú také tri bratislavské príklady, ktoré možno budete aj vy poznať. Napríklad je to Maria Filková a Kamil Procházka, ktorí stoja za nadáciou Horský park, za tou dnes už kultovou horárničkou, takým útočiskom pre rodiny s deťmi, a ktorí boli veľmi aktívni ochranári už od 70. rokov, v časoch, kedy to ešte režim veľmi netoleroval. Ďalší príklad podobného druhu. Naša biela vrana, Katka Šimončičová, strombudzmanka, ako ju volajú preto, lebo ako levica bojuje o záchranu každého stromu a zelene. Takisto aktívna ochranárka v tej známej bratislavskej ZO6-ke dávno, dávno predtým, ako padol režim. A napokon ďalší príklad, Anton Srholec, bývalý politický väzeň z Jachymova, dnes nielen človek, ktorý sa vyjadruje k vážnym spoločenským problémom a je takým hlasom svedomia pre našu spoločnosť, ale aj človek, ktorý sa stará pre o bezdomovcov. Napokon posledný príklad. Dnes pribúdajú na Slovensku, chvála Bohu, firmy, ktoré začínajú motivovať svojich zamestnancov k tomu, aby robili niečo dobrovoľnícke. Klobúk dolu. Nielen preto, že títo ľudia prispievajú k zveľaďovaniu nášho prostredia, ale aj preto, lebo dostávajú šancu, aby si vytvorili niektoré návyky, ktoré im potom pomôžu neskoršie vo vyššom veku byť hodnotnými ľuďmi, ktorí prinášajú niečo do spoločnosti a bude im to pripadať prirodzené. Čo z tohto všetkého vyplýva? Dve veci. Pod tlakom demografickej krízy vlastne máme šancu na veľmi zásadnú sociokultúrnu zmenu a tá zmena spočíva v osvojení si, v prijatí konceptu aktívneho starnutia, v inom pohľade na vek. Druhá vec, toto nie je výzva pre ľudí, ktorí sú už v seniorskom veku, toto je výzva, ktorá je adresovaná všetkým generáciám, vrátane mladej a strednej generácie. Ja dúfam, že keď sa tak na vás pozerám, je medzi vami málo ľudí, ktorí majú pocit, že vlastne toto je výzva, ktorú nedokážeme zvládnuť, že sa to jednoducho nedá. A ak by sa takýto predsa len našli, tak tých by som sa rada opýtala, čo budú hovoriť, keď budú mať 70. Ďakujem za pozornosť.